piatok 11. novembra odohrali futsalisti FSC druhý súťažný zápas Open League 2016-2017. Hosťom boli hráči TE Neografia Martin. Zabezpečená obrana a rýchle protiútoky, to bola taktika hráčov Neografie. Tá Martinčanom aj vychádzala. Po 7 minútach hry sa ujali vedenia a domácim sa podarilo len raz znížiť na 1-2 a neskôr na 2-4. Disciplinovane hrajúci hostia vyhrali v Prievidzi 6-2. V piatok 18. novembra hrajú Prievidžania opäť doma so Spartakom Trnava.